Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Ja vás pozdravujem z tohto krásneho prostredia v Malých Karpatoch na ceste niekde medzi Odslivu na Bielý kríž pri jednej veľmi peknej rozhľadni. A toto je recenzia na Duoc E26. Je to bicykel, ktorý sa perfektne hodí práve do takýchto podmienok offroadových, ako máme teraz. Prvé unboxingové video prinieslo množstvo rozporuplných komentárov. Niektorým sa ten bicykel páči, niektorí to hejtujú, niektorí hejtujú to, že tam má motoprilbu, ktorá ale myslím si, že úplne perfektne ladí k tomuto bicyklu a hlavne myslím si, že ak chcete ísť 50 km za hodinu na nejakom takomto podobnom zariadení, potrebujete mať aj celkom dobrú prilbu, ale teraz už je docela dosť horúco na takúto celotvarovú prilbu a určite v tomto offroade ja 50-kou nepôjdem, veď predsa mám nejaké tekíla. Ak vás Duoc E26 zaujíma, aký tu má dojazd, aké sú tu jazdné vlastnosti a pre koho vlastne toto 26-palcové čudo je, tak sledujte túto recenziu. E26 kúpite priamo na európskom sklade e-shopu Duoc a v popise tohto videa nájdete unikátny kupón a rovnako tak aj odkaz priamo na ich e-shop a aktuálne najlepšiu ponuku, za ktorú môžete túto E26 povedzme v tejto farbe alebo potom purple green, čiže fialovo-zelenej kúpiť. Ja to volám čarovný chameleón, lebo na niektorých e-shopoch som videl, že tomu dávajú taký technický názov, že je to čarovný chameleón a ja sa s tým celkom aj stotožňujem. No ale ešte predtým, než si začneme niečo hovoriť o jazdných vlastnostiach a dojazde, poďte sa pozrieť na P nastavenia, ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité a v návode ich nedostanete v takom rozsiahlom znení, ako vám to ukážem tuto vo videu. Do nastavení sa dostaneme s tlačením a podržaním tlačidiel plus a mínus asi na 1 sekundu. No a P1 je nastavenie jasu displeja. Rozhranie máme od 1 do 4, kde 4 je automatický jas, čo je super benefit. P2 predstavuje nastavenie jednotiek, buď môžeme mať kilometre za hodinu alebo mile za hodinu. P3 znamená voltový systém a toto nastavenie určite nebudeme meniť. P4 je nastavenie úsporného režimu, kde rozsah máme od 0, tedy sa bike nevypne až do 60 minút. P5 je nastavenie asistenčných režimov. Pod voľbou 0 budú 3 asistenčné režimy, no a pod jednotkou bude 5 jazdných režimov. P6 je nastavenie priemeru kolesa a toto nepotrebujeme meniť, lebo rýchlosť ukazuje viac menej podľa GPS. P7 je počet magnetov na motore a toto nastavenie nemeníme, lebo inak nám bude ukazovať naozaj blbosti na displeji. P8 je nastavenie rýchlosti. Pre úspešné odblokovanie rýchlosti potrebujete zvoliť hodnotu 67, ale nepýtajte sa ma, prečo je to tak. P9 je nastavenie počiatočného rozjazdu. Väčšine známe ako nastavenie Zero Start. P10 predstavuje nastavenie elektrického pohonu. Buď z toho môžeme mať analogový bicykel, alebo bude fungovať iba plyn, alebo budú fungovať všetky možnosti. P11 je senzitivita torzného snímača. Pri jednotke je odozva od motora okamžitá a čím väčšie číslo zvolíme, tým väčšie oneskorenie oproti záberu do kľuky budeme mať. P12 predstavuje počiatočnú akceleráciu. Pri 5 to bude najprudší rozbeh, naopak pri jedničke najpozolnejší. P13 je počet magnetov na torznom snímači, no a toto nastavenie samozrejme nemeníme. P14 predstavuje limit výkonu ovládača. Keď som sa v tomto nastavení babral, pôvodne som to mal na 25 A, ale už to neviem vrátiť späť, neviem prečo. Takže ak tam budete mať 25, tak do toho nešahajte. Ale či to má nejaký reálny vplyv na výkon, neviem povedať. P15 znamená vypnutie systému vo voltoch. Toto nastavenie nemeníme, no a každý ovládač to má na každý bike nastavené po svojom. P16 je reset odometra. Ako sa to robí, to vám určite nebudem ukazovať. P17 je nastavenie tempomatu, ktoré žiaľ v tejto verzii 2025 výrobca vypol. Nuž, škoda. P18 predstavuje zobrazenie aktuálnej rýchlosti. Buď rýchlosť na displeji budete mať podhodnotenú alebo nadhodnotenú. P19 znamená zaradenie analogového režimu medzi asistenčné režimy. No a nastavenie P20 a P21 sa v podstate nedajú nastaviť, takže sa tomu ani venovať nebudem.
A čo jazdné vlastnosti, že máme tu 80 Nm, máme tu bafangový motor, relatívne prémiový ovládač, 20 A Samsung baterku, 4-pestíkové hydraulické brzdy od Tektro, 203 mm kotúče, Kenda, gumy a tak ďalej. Mohol by som pokračovať. Jazdí to podľa mňa veľmi dobre. Avšak, ak idem prekonávať drobné nerovnosti, tak je to také trošku otrávne, lebo tá vidlica je iba pružinová, nie je vzduchová. A pružinová vidlica, aj keď ju mám nastavenú na najmäkšie, tak stále je tvrdá. Ale keď potom idem po takomto offroade, tak to pruží úplne v pohode. Juj, ale prečo tu výrobca nedá už vzduchovú vidlicu? To je jedna vec, čo by som očakával od 2000 eurového bicykla. Zozadu ten vzduchový tlmič od DNM podľa mňa robí celkom dobrú robotu a aj s mojou váhou vyše 100 kg to funguje úplne v pohode, by som povedal. No ale čo sa týka toho jazdenia a v kopcoch hlavne, treba si uvedomiť to, že e-bajky s torzným snímačom vyžadujú mať určitú kondičku. Aj keď tu máme v píku, teda v špičke 80 Nm výkon, ktorý vám pomôže zvládnuť aj tie náročnejšie kopce, síce za cenu samozrejme väčšej spotreby energie, najmä ak ste taký ťažký jazdec ako ja, alebo ešte ťažší, tak sa trošku možno v tých kopcoch natrapíte, ale nie je to nič špeciálne. Proste tu si to vyžaduje trošku mať nejakú tú kondíciu. Inak to funguje dosť dobre. Ja som s tým spokojný a mne e-bajky s torznými snímačmi vyhovujú viac ako e-bajky, ktoré majú iba pás senzor, ktoré vás iba dotiahnu do určitej rýchlosti bez ohľadu na to, ako chcete rýchlo ísť. Výhoda torzného snímača je práve v tom, že aj keď máte nastavený ten najväčší dopomáhajúci režim, stále máte ten bike úplne pod kontrolou. Mne to úplne vyhovuje a mne sa jazdí na tom dobre, ale nemusí sa takto jazdiť každému. Tých 80 Nm, tých 1400 W v píku, teda v tej špičke, je myslím si, že dosť adekvátnych. Ja mám približne 105 kg a keď sme išli tu, tak som mal na chrbte ešte 15 až 17 kg batoh s videotechnikou a nemal som pocit, že by tento e-bike, aj napriek tomu, že som mal o 17 kg viac, aby sa nejako viac trápil, takže ono to zvládne aj toho ťažšieho pasažiera, aj keď som mal 120 kg, ale proste budem potrebovať v tých kopcoch použiť aj svoju energiu. Prehádzovanie je tam úplne hladúčké, perfektné, to Shimano Altus prehádzovačka, aj to radenie, ktoré je pod gripom, funguje veľmi dobre, veľmi jednoducho, na palec a na prst a úplne som s tým stotožnený. Možno, že by sa to hodilo mať väčšiu kazetu, hlavne ak chcete prekonávať vysoké stúpania, ale čo je tu z jazdných vlastností veľmi dobré, je to, že tieto kolesa môžeme fúkať až na 30 PSI, čo sú v podstate 2 bary. A to znamená veľmi dobrú zoterovačnosť. Ak idete dole kopcom, viete to rozguľať na šialenú rýchlosť a presne na to sú dobré tie Tektro hydraulické 4-pestíkové brzdy, ktoré brzdia veľmi dobre, dajú sa výborne modulovať a tak ako po prvých kilometroch som nemal z toho úplne istý pocit, tak keď som išiel z jazd Bieleho kríža, tak som mal to brzdenie absolútne pod kontrolou a mohol som prakticky robiť, čo som chcel. E26 sa úplne perfektne správa v tomto členitom v podstate offroadovom teréne. Ja sa veľmi nenadriem a úplne v ťahlom kopci stačí len dobre pracovať s prehádzovačkou. Asi najdôležitejšia otázka pre vás všetkých bude, aký je tu dojazd. A aký je tu dojazd s jazdcom, ktorý má viac ako 100 kg. Aký je tu dojazd s jazdcom, ktorý má 100 kg a je tu Samsung baterka, Samsung tvrdí výrobca, aj keď to tam nikde nie je napísané, čo mi je trošku ľúto, pretože je to asi tretí bicykel od Duocu, ktorý by mal mať Samsung baterku, ale nikde o tom nie je zmienka. Neostáva mi nič iné, iba veriť, že tu naozaj tá Samsung batéria je. A aký je tu vlastne so mnou dojazd? Vyskúšal som si niekoľko okruhov na Bielý kríž plus jeho okolie a takmer vždy s rovnakým zostatkom batérie. No môj posledný okruh bol trošku iný. Natáčal som tam totiž aj toto video. A bol nasledujúci. Mojich 105 kg mal naložený ešte približne 15 kg videobátoch a snažil som sa ísť podľa možností aspoň 30 km za hodinu a viac. Túto videorecenziu sme natáčali vedľa pozorovateľne Vidrica, kde som kvôli záberom ešte niekoľko krátkych kopčekov hore-dole vybehol. Potom cestou dole sme sa ešte s priateľkou zastavili na Račianskej hody a následne sme jazdili 35 až 42 km za hodinu, aby sme stihli prísť domov skôr,
než by sme zmokli. Priemerná rýchlosť na real life je irelevantná, pretože to bol dlhý deň a ja som nemal zapnutú automatickú pauzu. No hádam tento údaj na real life vám ukáže, že v drvie väčšine času som jazdil 30 km za hodinu a viac, a to aj počas jednotlivých stúpaní. Po 46 km som ale ešte stále mal približne 6 V energie, čo mi príde ako veľmi slušný výsledok. 90% jazdy som šiel za asistencie torzného snímača a takých 10% na plyn. Keď si zoberiete, že takmer po celý čas tento bike viezol váhu okolo 120 kg, tak je to podľa mňa veľmi dobrý výsledok. A navyše, všetky nastavenia a najmä počiatočnú akceleráciu a záber torzného snímača som mal nastavené na maximum. A ešte jeden malý detail. Na celkový dojazd má obrovský vplyv aj tlak v pneumatikách a pri fatbikeoch to platí dvojnásobne. Dobré a zlé vlastnosti Duos E26. Tak v prvom rade medzi tie kľúčové dobré vlastnosti rozhodne patrí konštrukcia, ktorá sa konečne pri týchto fatbikeoch z Číny podobá viac na e-bike a bicykel ako na niečo, čo je veľmi ťažko identifikovať. Pre mňa kľúčovým prvkom v rámci tohto dizajnu je jednoznačne toto farebné prevedenie. Je to modro-fialová farba, tzv. Čarovný chameleón. A všetci si to všímajú, všetci sa na to pozerajú. Nie každému sa to samozrejme páči, ale mne je to úplne jedno, lebo ja som sa s touto farbou stotožnil a veľmi sa mi páči to, že to ladí aj s mojou príľbou a vyzerá to ešte o dosť lepšie. Ale ja viem, je to taký možno detail, ktorý asi veľa ľudí možno nezaujíma, ale pre mňa je celkom dosť dôležitý aj to, ako ten e-bike vyzerá a vyzerá podľa mňa veľmi dobre. Som tu vďačný za to, že máme tu Bafangový hubový motor. Bafang je veľmi známa značka, ktorá robí nie len stredové motory, ale aj hubové motory, ktoré sa vyznačujú svojou celkom dobrou kvalitou a spoľahlivosťou. Ďalším dobrým prvkom je rozhodne tento vzduchový DNM tlmič. Ja ho mám aj na svojom e-bajku od Datix 2. Je vzduchový, dá sa tu regulovať tlak vzduchu, kompresia, alebo sa dá ten tlmič úplne zamknúť, pokiaľ idem po rovine a po dobrom asfalte a nechcem, aby to so mnou húpalo. Takisto toto klbové ústrojenstvo na dvoch miestach je vo vnútri ložisko, čo by malo zabezpečiť určite dlhšiu funkčnosť. Nemalé prekvapenie, ale to som spomínal v prvom videu, bolo pre mňa to, že všetky tieto skrutky, čo sú tu boli pretiahnuté, čo spôsobilo po 20 km nehorazné brzganie a ja som strávil 2 až 3 hodiny tým, že som to celé vyčistil, namazal, prepastoval a dal dokopy, čo by malo byť už poriešené ešte pred doslaním bicykla vo fabrike. Ďalšou výbornou správou je displej. Tak ako som už hovoril v prvom videu, Duos a OneSport to je v podstate jedna veľká firma a oni majú najlepšie displeje na trhu, s ktorými som mal tú možnosť sa stretnúť. Vynikajúca čitateľnosť za každých podmienok bez ohľadu na to, či mám príľbu, či mám slnečné okuliare, vidím všetky údaje, sú tam volty, čo je pre mňa najdôležitejší údaj, pokiaľ potrebujem vedieť, v akom stave je baterka. Sú tu 5 nastavenia, ktoré všetky vedia fungovať až na ten tempomat, ktorý vlastne výrobca pri túto verziu 2025 tam vlastne obmedzil, respektíve nefunguje. Kto chcete, môžete sa tam napojiť na Duos aplikáciu, ale tam vám veľa informácií neprinesie, takže ja to ani nebudem nejako špeciálne sa tomu venovať hlbšie. Výbornou správou sú tu určite Tektro 4-piestíkové brzdy, ktoré disponujú perfektnou moduláciou a výrobca tu takisto ponúka možnosť sa rozhodnúť, či chceme gripy, ktorých súčasťou je aj plyn, alebo si tam necháme gripy s objímkami, ktoré sú podľa mňa asi aj lepšie. Ten plyn je dobre mať a je fajn, že je tu na Julet kábel, kde si viete kúpiť kompatibilný plyn. Ja som na nešťastie doma nemal kompatibilný plyn práve s týmto bajkom, takže nevedel som to nejako vyskúšať. Za mňa je lepšie, keď už tam mať plyn, tak ho mať na palec, ako to mať na half twist throttle, ale to je môj subjektívny názor. Pomenul som tu už Julet konektory a tie je veľmi dobré, že tu výrobca ich použil a všetko na kokpite sa dá prakticky vymeniť jednoduchším spôsobom tým, že tam máme ten Julet káblik, ktorý si tam jednoducho vieme vymeniť či už plyn, možno ak sa nám pokazí nejaký ten displej alebo spínacia jednotka a podobne. Niekto môže využiť aj samostatnú konzolu na nabíjanie telefónu alebo tabletu alebo neviem čoho. Je to na nešťastie ešte stále USB-A port, škoda, že to nie je USB-C port. Celkom dobre svieti a podľa mňa sa celkom hodí aj toto veľké hlavné svetlo, ktoré nesvietí veľmi široko, čo je škoda možno, ale na druhú stranu nebude oslňovať oproti idúcich ľudí a tá svietivosť je celkom dostačujúca. Pokiaľ chcete ísť úplne takýmto lesom večer, tak doporučujem ešte určite si dokúpiť nejaké to externé svetlo navyše. Možno, že sa budete pýtať na to, že či je tento bike vhodný pre vysoké postavy alebo nízke postavy a tak ďalej. Ja si myslím, že toto je bicykel, ktorý je ako každý druhý. To znamená, že viete si tu kúpiť v prípade potreby iný predstavec, možno so zdvihom, širšie, väčšie riadidla. Naozaj si to viete upgradeovať na svoju výšku. Ja mám 1,90 m aj s teniskami a úplne
úplne mi to vyhovuje tak, ako to je. Maximálne, čo by som tu menil, sú pravdepodobne riadidlá so širším zdvihom a možno, že so zahnutím ku mne ako k jazdcovi. Čo sa týka sedlovej tyče, ešte ju nemám vyťahnutú na maximum, myslím si, že ešte zo pár centimetrov by to so mnou išlo hore. Ak by som mal mať 2 metra a nestačilo by mi to, tak si proste len kúpim sedlovú tyč, ktorá bude dlhšia. Výhodou tu je aj príprava na umiestnenie fľaše alebo na nejaký iný doplnok. Ďalšou výhodou je batéria, ktorá sa dá vyberať a nabíjať samostatne mimo bajku. Celkom som bol prekvapený z toho, že na to, že tá kazeta vzadu má rozsah 13 až 32 zubov a ten prevodník vpredu je relatívne malý, má 48 zubov, relatívne malý na to, aké je rozhranie kazety vzadu, tak aj pri rýchlosti na 40 km za hodinu som nemal pocit ghost pedalingu, takzvaného šľapania ako motorová myš, ako tomu vravím ja. Určite by tejto kazete prospel lepší rozsah. Minimálne si viete kúpiť viac kolečko s rozsahom 11 až 34 zubov, čo je možno, že taký minimálny upgrade. Ak by to nestačilo, tak by stálo za to možno sa ešte pozrieť na to, či sa tam dá dať niečo väčšie, menšie. A tým pádom by trebalo asi prispôsobiť aj reťaz a pravdepodobne aj tú samotnú prehadzovačku. A čo nevýhody? Nie je ich tu veľa, ale tou najväčšou podľa mňa je tá pružinová vidlica. Úprimne som trošičku čakal, že pri bicykli, pri čínskom bicykli za 2000 eur tu už bude vzduchová vidlica a nie pružinová vidlica. Teraz ju mám nastavenú na najmäkšie a pri prekonávaní takých menších hrbolcov je docela dosť tvrdá. Až pokiaľ nenarazím na naozaj ťažšie prekážky, tak dovtedy je tá vidlica dosť tvrdá a to nie je úplne to, čo by som chcel. Keď si teraz takto sadnem, tak cítim, ako ten zadok pekne, krásne prúži, respektíve ten vzduch, ktorý tam je, robí tú svoju prácu o mnoho lepšie ako tá pružina vpredu. Toto mohlo byť lepšie poriešené pri bicykli za 2000 eur. A druhý problém možno bude aj to, že na 26-palcové fatbajky tá ponuka vzduchových vidlíc od kvalitnejších výrobcov asi nie je bohatá. Neviem vôbec, či RockShox alebo Fox vôbec vyrábajú takéto vidlice. Ak áno, tak mi určite hoďte odkaz do komentára pod toto video. Nevýhodám by sa možno, že ešte dali povedať tie relatívne úzke 72 cm riadidlá. Už v základe tu mohli byť 75 cm riadidla s väčším zdvihom, lebo myslím si, že to bude prvá vec, ktorú 90% užívateľov bude meniť a myslím si, že keď si kupujete podobný bike, ale nie je to fatbike, tak tam už v základe sú určite aspoň 75, možno aj 80 cm riadidla. Pre väčšinu jazdcov môže byť trošku nevýhodou a ja sa k tomu prikláňam, aj celková váha bicykla. Tá je až 37 kg a to nie je málo na prenášanie, na nejakú tú manipuláciu, ale aj celkovo tú váhu, keď si na to sadnete po prechode z nejakého analogového bicykla, to budete určite cítiť. Ak sa vám náhodou ten bike vybije, tak tú váhu znovu budete cítiť. Sice môžeme fúkať tieto gumy na 2 bary, čo je nesporne obrovskou výhodou, ale aj tak tým, že sú to fatbikeové gumy, tak ak by sa mi náhodou vybil, tak tú váhu určite budem cítiť. Zásadnou otázkou na zodpovedanie bude, pre koho je tento bike určený. Keď sa na to takto pozriem, je to veľké, ťažké a výkonné. Hodí sa to úplne perfektne do každého terénu a do každého počasia prakticky. Tým, že tu máme všetko zasilikonované, nebude mu vadiť ani keď zmoknete, alebo ak to nasneží. Čiže ak máte radi veľké bajky, ktoré si každý všimne, a chcete mať to pohodlie, ktoré vám zaručia tieto obrovské balóny 26-palcové, tak rozhodne vám tento bike urobí veľkú radosť. Ak sa nebojíte toho, že bike sa dá odblokovať na tých 50 km za hodinu a budete s tým vedieť chodiť veľmi rýchlo terénom hore, terénom dole, tak to bude niečo, čo by ste mali zvážiť pri vyberaní e-bajku. Možno, že zo pár úprav budete potrebovať urobiť a možno tú vzduchovú vidlicu, ktorá by bola asi prvá vec, čo by som tuto upravil, pretože mne sa páči mať pohodlie pri jazde za akýchkoľvek podmienok, bez ohľadu na to, či idem úplne jemným terénom alebo či idem naozaj takými obrovskými jamami. Čiže tá vidlica je asi tá najväčšia vec, čo by som tu asi vymenil a možno by som výrobcovi odporúčil vyskúšať tam dať nejakú lepšiu vzduchovú vidlicu aj za predpokladu, že by to prinieslo zvýšenie ceny. A či sa to oplatí za tých 2000 eur? Nuž, bolo by lepšie, ak by tento bicykel mohol stať možno, že o 200 menej,
a je dosť možné, že sa niekedy k tejto cene aj dostanete za určitých možno podmienok. Vtedy by to ten zmysel dával. 2000 eur mi príde trošku veľa, aj keď tu máme Bafang motor, kvalitný ovládač a pravdepodobne tú Samsung baterku. Ale tá cena by tam mohla byť o niečo lepšia. Vtedy by si to získalo ešte viac fanúšikov. No čo to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na tento môj čarovný Chameleon Duo Z26. Ak máte nejaké otázky, budem rád, ak rozprúdite diskusiu pod týmto videom. A ak bolo pre vás toto video užitočné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek elektrické. Majte sa krásne, čaute.